Bola raz jedna milá teta, ktorá mala dve deti. Chlapca a dievča. Žili spolu šťastný život až do roku 1999, kedy začína rodinu skúšať krutý osud. Syn umiera pri autonehode a rodina upadá do zármutku. Prichádza však rok 2001 a tetina dcéra porodí syna. Chlapec pomáha rodine dostať sa z tragédie a žiť opäť šťastný život. Koncom roka 2013 ale dostáva tetin vnúk rakovinu. Rozširuje sa mu do brucha a do plúc. V polovici roka 2014 dostáva rakovinu aj teta. Jej manžel zostáva podobne ťažko chorý. Navyše, rodina musí splácať finančnú pôžičku. Teta ručí svojim bytom a pri nesplácaní môže prísť o strechu nad hlavou. Najväčšia pozornosť sa stále zameriava na vnuka. Celá rodina sa nachádza v hraničnej situácii a potrebuje pomôcť. Potrebuje tvoju pomoc. Čo pre teba znamená 1 euro? A čo znamená 1 euro pre túto rodinu? Ak každý z vás daruje aspoň 1 euro, vyzberáme sumu, z ktorej rodina dokáže zaplatiť na 1 mesiac. Komplexné výživové doplnky, vitamíny a minerály pre jedného chorého člena rodiny, náklady na kvalitné potraviny, ovocie a zeleninu, dopravu do nemocníc v Trnave a v Bratislave. Tebe stačí vydržať 1 deň bez kávy, malinovky, hotdogu alebo žuvačiek. Myslíš, že to dokážeš? Ukážme spoločne, že sa vieme spojiť pre dobrú vec. Prosíme ťa o pomoc.